Ahoj, ja som Tomi sa sem a vítajte pri 12. dieli hry Space Engineers. Keďže dneska je štedrý deň, všetkým prajem veselé Vianoce a šťastný nový rok, tak dneska som si pripravil trochu špeciálne videjko, pretože dneska budeme stavať ďalší stromček, alebo si ho postavíme a potom sa pozrieme na našu safe zónu, ako teda vyzerá. Ale ešte predtým si povieme všetko, čo som urobil za kamerou. Tak ako prvé, ako ste videli, tak som urobil dvera posuvné, štít som tam dal, ako ten. Potom som si postavil takéto kolektory, keď som ťažil. Všetko som premiesnil, ako som sľuboval. Všetky hydrogénové tanky sú tu, je tu metky, to znamená, že všetko je v pohodičke. Všetky loďky som sem dal. Potom som nainštaloval ešte druhotný hangár, aby sme boli viacej chránení. Potom som ďalej vyhlbil túto miestnosť, počkajte. Zoberme si ten holografický projektor aspoň. Nech ho teda máme a môžeme hneď pokračovať. Takže som sem hneď takto vyhlbil takto priestor. Zrejme tu urobíme rafinérku. Ešte neviem, čo tu bude, lebo predsa len energie to pumpy a máme strašne malo energie. Máme iba batérie. Dobre. Takže asi tak. Všetky loďi sú tu a zrejme tu postavíme potom a ešte nejaké podzemné, no, nejaké tie konektory, aby sme kľudne mohli tie loďky potom aj pripojiť k základni. No. Ale to je vedľajšie. Ešte som chcel povedať, že do ďalších dielov budem prehlbovať znova stanicu a nech tu máme viacej vecí, možno, že postavím ďalšie poschodie. OK, ešte som chcel povedať, že som veľa ťažil a to je z toho, že som prehlboval základňu. Máme tu kopec veľa silikónu, kopec veľa, no, máme tu veľa kameňa, neviem koľko tisíc kilogramov, takže asi tak všetko možné. OK, máme tu reaktor, máme tu baterky, chcel by som o tom postaviť viacej reaktorov, nech to všetko nejde iba na jeden, predsa to už skoro nezvláda. Dobre, ja si idem pripraviť suroviny, postavím stromček a hneď tu budem. Stromček by sme mali. Ja som použil kopiu z minulého roka, keď som staval ho ako špeciál. Sľubujem, že na budúci rok bude už trošku iný stromček, možno, že postavíme ho aj v životnej veľkosti, vo vesmíre snad, keď už budeme. No a dneska, ako som sľuboval, chcel by som ísť teda do safe zóny a budeme si, možno si zahráme aj jednu misiu, čo sa tam teraz ponúkajú rôzne kontrakty. Takže bude to jednoducho asi zaujímavejšie než obyčajné stavenie lodí a tente. OK, takže ako poprvé by sme si asi mali povedať, že čo tá safe zóna vôbec je. Je to miesto, v ktorom vlastne je to obrané miesto, dalo by sa povedať, lebo sa tam nedá nič robiť. Nedá sa tam stavať, nedá sa tam ničiť, nedá sa tam ťažiť. To znamená, že je to také a vlastne vybudovala to nejaká frakcia, ktorá ponúka tie priestory. Nemám tam žiadne právomoci, to znamená, že nemôžem nič ničiť a akože ja k ničomu nič meniť, takže vlastne môžem sa k tomu prezerať alebo niečo tam ako kupovať, predávať, takže vlastne tak ako v obchodných domoch. Môžem prísť, kúknúť sa, ale nemôžem nič ničiť a to ďalej. Takže asi tak, do ďalších dielov by som chcel ešte prehlbiť túto stanicu, nech ju predsa len máme väčšiu. A budeme staviať zrejme novú loď, ktorá sa volá ESS Riga. Staval som ju s kamarátom, s Lukášom, ktorý tu už bol, jeden diel tu bol ako host. Takže asi tak. OK, to znamená, že ja sa teraz pripravím. Ešte sa pozriem na toto, že čo by som asi mohol tu dorabiť na budúci diel, možno že vyhlbím druhú časť tohto. No a to je asi všetko. Dobre, ja sa idem pripraviť a hneď tu budem. Hangar otvorený, štít takisto vypnutý a môžeme teda ísť. A keďže sa safe zóna nachádza približne 15 km od našej pozície, tak robím strich a keď tam budeme, tak sa znova ozvem. OK, no ja pristanem už na chvíľku. Sme v tej safe zóne, ako vidíte, tak nemôžeme ani nič strieľať, ani nič robiť, ani drillovať. Takže všetko zatiaľ, ako som hovoril. Viem, že teraz funguje pár súťaží na Facebooku, na Space Engineers Facebooku, kde hlasujú o rôzne stanice, ktoré by možno, že budú pridané do hry, takže neviem.
Ale zrejme sú vytvorené ľuďmi, tieto stanice, ako myslím, reálnymi hráčmi a priaznicami Space Engineers. Takže možno, že sa viete do toho aj zapojiť, ale nechcem vám klamať. Takže asi tak, môžu sa ísť viacej lodí, môžu sa veľké aj malé loďky, OK. Nuž, takže je tu nejaká sledovacia miestnosť, niečo ako, keď idete na letisku. Bankomat, wow. Obchod, takže môžeme kľudne obchodovať a tu sú tie kontrakty, ktoré by sme kľudne dneska mohli aj využiť. Je tu veľmi veľa asi, no, je tu veľa misií, ktoré potom budeme môcť zlepšovať našu reputáciu. A asi tak. Potom, keď tu máme ten store, tak vlastne tu môžeme kupovať rôzne veci a takisto ich predávať. Takže môžeme peniaze získavať a samozrejme, že môžeme o nich takto aj prísť. Vlastne je to milé, že vytvoriť takýto ekonomický systém. Pozerám, že tu je platina, ale my ju nechceme, my ju potrebujeme práve že kúpiť. Jaj, a to je veľká škoda. No nič, takže sa poďme dať pozrieť, čo tu ešte všetko je. Pozerám, že sú tu nejaké bloky z Decorative Packu, keďže zrejme ho, keďže mám zakúpený. Ešte je tu veľa blokov, ktoré už sme mali. Aha, a potom tu je aj kuchynka. No poďme teda ďalej. Aha, potom tu je vendinga. Čo je zaujímavé, takže tiež môžeme kupovať a predávať, ale iba zrejme iba oni. No a potom... Záchod. Tam si ešte poďme pozrieť. A sú tu nejaké bloky. Oh. A... Áno, to je ten holografický, čo máme my. Ten prístroj. Potom sú tie kiciny z toho Decorative Packu. Potom tu je vecko. Takže robili peknú grafiku, ale neviem, na čo tu je asi. OK, potom hore, tu je observatórium, že? Áno, potom sú tu, a je tu postel. No ale tiež neviem na čo. Aha, tu sú nejaké odkladacie priestory, welder. OK, ďalšia postel, stoličky z Decorative Packu. Ďalšie niečo na to skladovanie. A teda to sa ide, predpokladám, že k lodi, že? K tej veľkej, čo sa dá hore potom pristaviť. Áno. Presne tak, ako som hovoril. Takže asi tak. Dobre, takže... Tuto niekedy budeme mať veľkú loď, budeme môcť pristaviť našu loď. No a poďme teda vybrať si našu misiu, ktorú budeme teda robiť. OK. Takže, ako čítam, tak budeme niečo hľadať. V nejakej vzdialenej miesta, asi 10 km od nás. A keď to neurobíme, tak sa nám zniží reputácia s tou vzdialenou spoločnosťou a keď... Urobíme, tak sa nás zvýši, takže budeme priatelia. Dobre, takže ja vidím, kde to je, urobím strih a hneď tam budem. Takže tu je posledné miesto, kde bola tá loď a my musíme ju nájsť. Počkať. Ja hneď tam vidím, tu je tá pozícia tam vzadu. Áno, čiže by to bolo takéto moc ľahké. Približíme sa k nej a čo teraz? Dostaneme za to poriadny balík peňazí, to viem. Počkať, približíme sa k tej loďke. Takže by to takéto ľahké bolo. No nič. Takže asi tak. Takže dostali sme veľa peňazí. A to je asi všetko. OK, ja pôjdem teraz na základňu, ale ešte predtým tak si vysvetlíme niečo o týchto frakciách. Je tu veľa frakcií a podľa toho, že či sme vo vojne alebo nejsme vo vojne, máme tak veľa reputácie, keď útočíme, máme oveľa menej reputácií, keď robíme spolu nejaké misie, tak máme viacej reputácií, môžeme sa stať priateľmi, môžeme potom mať nejaké zľavy, ale ešte neviem v čom, môžeme mať mier, ale môžeme byť zase neutrálni alebo nepriatelia, takže asi tak. Dobre, tak ja sa teda presuniem na základňu. A ešte si niečo o tom povieme. Tak som späť a ešte by som sa povedal k tomu, že vlastne my môžeme vyhlásiť vojnu alebo môžeme vyhlásiť mier s danou frakciou. OK, takže keď je dneska ten štedrý deň, tak chcel by som popriať vám veľa šťastia, zdravia, pokoja do tohto ďalšieho roka a aj počas týchto celých sviatkov. No a my sa uvidíme pri ďalšom dieli z Space Engineers alebo z nejakej inej hry, ktorý plánujeme ešte. Vyjde ešte pred novým rokom, takže lajkujte, odoberajte, komentujte a my sa uvidíme v ďalšom videu. Takže čaute, čaute!